Začíname. Včera sa v Trnave uskutočili cyklistické preteky, ktorých sa účastnil aj náš reprezentant Bruno Sagan. Prosím, privítajte ho potleskom. Bruno. Takže úlohou Bruna Sagana bude čo iné ako bicyklovanie do záznamu zo včerajších pretekov, ktoré snad pôjde. Čo to tu máte za ingrediencie? Acitko. Jogurt, pravý jednotácky. Oco, papriku. A to budú musieť zjesť naši hostia a ochutnávači? No nie, budú sa na to pozerať. Dobre, takže... A najdôležšie, čo sa ingredienciou je? Kapusta, s ktorou nám príde dnes pomôcť Dominika Kapustová. Takže Dominika pomôže našim kuchárom pripraviť kapustu. Ide to dobre, alebo sa to zle? Ďakujeme našej Dominike, ktorá nám pomohla so šliapaním kapusty. Zatlieskame jej.